Čaute, metrajdiaci. Rád by som povedal, že vás pozdravujem zo slnečného Španielska, slnkom zaliatého, ale nie je to celkom pravda. Napriek tomu, že včera, keď sme jazdili len krátko tento mestský bike, tak to bolo fakt slnečko a pekne, ale dneska sme si trošku vyžrali aj toho horšieho počasia. Ešte teraz som mokrý z poobednejšej jazdy, kde sme si užili trochu aj toho chladnejšieho a daždivého Španielska. Napriek tomu je to zaujímavý event, ktorý máme za sebou, kde nás pozvala značka Yamaha úplne že netradične na testovanie elektrobicyklov. Ó, ďakujem. Tak to sa hodí, to sa hodí. Na zdravie. Pivo po jazde musí byť, tak ako je po jazde na motorke, tak zapasuje aj na bicykli. A na bicykli vieme, že má to svoje výhody, že si ho niekedy môžeme dopriať možno aj počas tej jazdy v nejakom tom malom množstve. Takže poďme pekne po poriadku. Yamahu my, samozrejme, motorkári vnímame ako motorkársku značku v prvom rade. Vieme o tom, že Yamaha sa venuje aj hudobným nástrojom, ale okrem iného, ako začala táto vlna e-bikov, tak vlastne niektorí z vás, ktorí sa možno o to zaujímajú, tak vedia, že Yamaha sa pustila a ponúkala vlastne výrobu motorov. Nevyrábala bicykle, ale vyrábala motory a jedným z najväčších výrobcov, vlastne dodávateľom elektrických motorov do e-bikov rôznych značiek. Teraz sa však rozhodli, že je ten pravý čas prísť aj s vlastnými e-bikami a zrovna tieto tri modely sú úplne prvé Yamahy elektrické, celé bicykle, ktoré chce ponúknuť práve vám, motorkárom. Práve preto sme my tu a práve preto tu aj mnohí ostatní novinári, ktorí tu boli, tak boli z motorkárskej branže. Yamaha chce na to využiť svoje vlastné dealerstva, chce na to využiť predaj cez internet a aj tak pripravila tie modely, aby prišla v ústretí tým svojim zákazníkom, ktorí poznajú túto značku, poznajú aj kvalitné produkty. Ešte takú zaujímavosť poviem, málo kto vie, že Yamaha je úplne prvým výrobcom na svete, ktorý priniesol e-bike a bolo to v roku 83 alebo 4. Ak sa mýlim, ja to opravím potom v titulku. Nám to ukázali na tej prezentácii, musím sa priznať, že ani ja som o tom nevedel a bolo to vlastne veľmi skoro. Vtedy sa samozrejme ten trh tak nerozbehol a tak ďalej, ale odtedy vlastne tá Yamaha pracuje na vývoji e-bikov a dnes sa môže pochváliť tým, že ponúka jedny z najlepších motorov pre e-bajky. Toľko teda taký úvod. Ako som spomínal, to cielenie v tomto prípade je presne na motorkárov. Tie tri modely sú navrhnuté tak, aby trochu sa aj prekrývali s tým motorkárskym segmentom, takže ja to tak nejako aj prirovnám. Musím povedať, že ja teda jazdím na bicykli, ale nie som úplne že odborník a ani nevlastním e-bike. Hej. Jazdím na bicykli takým tým amatérským spôsobom v podstate celý život, ale vždycky teda bez elektriky. Mám pár e-bikeov vyskúšaných, ale nie som určite vyslovene, že odborníkom. Ak by náhodou na toto video zabludili nejakí ľudia, ktorí sa venujú bicyklom, tak môžu byť možno trošku sklamaní z tých informácií, pretože neviem to úplne, že v tom bicyklovom pohľade, na tom bicyklovom levele porovnať s rôznymi konkurentmi. Vyskúšal som menej ako 5 e-bikeov za celý život. Väčšinou iba niekde, kto mi niekto požičal alebo z nejaké požičovne. Takže toto je taký menší disclaimer. Ako vravím, tieto tri bajky Yamaha zamierila pre motorkárov, takže si to môžeme zobrať úplne po poriadku. Prvé, čo sme testovali včera, je tento crosscore. Je to vlastne veľmi jednoduchý bicykel stvorený do mesta. Prirovnal by som to teda k skútru. Tí ľudia, ktorí využívajú skútre, používajú vlastne na ten commuting, na to jazdenie po meste, tak niečo podobné, ale v bicyklovom e-bikeovom prevedení je práve tento model crosscore. Je to veľmi jednoduchý, dobre ovládateľný bicykel so základnou jednoduchou vidlicou vpredu, vzadu, teda odpruženie nemáme. Je tu radenie, ktoré má aj, je to Shimano Alivio, takže aj tie komponenty sú také jednoduchšie a jazdec tu má teda ten ukazovateľ toho zaradeného stupňa vzadu. Takže sú to také veci, že veľmi vhodné a cielené aj na ženy. Je to bicykel, na ktorom vďaka tej elektrike sa tak nenarobíte. Tých 20, 30, 40 km denne úplne s prehľadom. Tie mesta sú väčšinou rovinaté, alebo aj v prípade kopcovitých miest je veľmi príjemné. Ako ten bike zaberá, ovláda sa a je celá tá geometria nastavená tak, aby to bol bicykel, ktorý sa veľmi, veľmi dobre, ľahko ovláda na to mestské využitie, na to hydraulické kotúčové brzdy. Takže v tomto smere je to taký dobrý mix a vlastne mal by byť aj cenovo z týchto troch samozrejme najzaujímavejší.
Čo sa týka tých cien, tak doteraz ich nemáme zverejnené, nie sú známe pre náš trh. Ešte poviem, že všetky tri bicykle prídu, budú postupne chodiť na jednotlivé trhy v prvom, druhom a treťom kvartáli. Československo je v tom treťom balíku, takže v treťom kvartáli budú dostupné a budú dostupné teda cez tú dealerskú sieť. Čo sa týka ovládania, ten e-bike má tu na ľavej strane taký jednoduchý ovládač. Je to klasika ako na e-bike, zapnete si a máte niekoľko režimov tej pomoci. Môžete si to prepínať od ego režimu, ktorý najviac šetrí baterku, až po ten najvyšší, kde vám to najviac pomáha. Ale čo je zaujímavosť, všetky tieto tri bajky prišli s automatickým režimom, čo mne sa ohromne teda páčilo. Aj tu nám povedali, nech s tým začneme, nech si to vyskúšame. Keďže tie e-bajky nejazdím až tak často, tak pre mňa nebol problém prepnúť si ten režim, ale v podstate radíte si prevod a príde kopec, tak chcete aj tej asistencie viac, tak musíte klikať, potom sa veziete po rovine, tak je to zbytočné, tak si zasa uberáte. Ten automatický režim, musím povedať, že funguje vynikajúco a v prípade mestského bajku je úplne že nutný, by som povedal. Má to naklonový senzor, ktorý detekuje, že idete do kopca, automaticky vám pridáva vlastne ten level tej asistencie, takže je to veľmi pohodlné a jednoduché vozenie. To bol teda mestský crosscore a ja už prejdem k ďalším dvom bicyklom, čo bolo dneska, na čo som sa veľmi tešil a samozrejme ako motorkár a keďže jazdím horské bicykle a to ma najviac baví, tak som sa tešil na Moro. Moro vyzerá úžasne, ten bicykel, musím povedať. Urobili tu rám, ktorý je rozdelený dvakrát, aj v hornej časti, aj v spodnej časti, medzi tým je tá batéria. Vyzerá to vynikajúco, tá kvalita spracovania a toho rámu a ten pohľad na ten rám celkovo evokuje jednoducho motorku. Nejaké to VR-ko, IZ-tu, proste ten dvojitý delta boxový kvázi rám z Motosveta. K tomu by som to prirovnal. Aj tento bicykel nie je stavaný ako rejsový bicykel. Napriek tomu sú tu komponenty takej strednej alebo vyššej úrovne, by som povedal. O podvozok sa stará RockShox, vpredu je to vidlica Lyric, má to zdvihy 160, vzadu je takisto vidlica RockShox, samozrejme vzduchová. Veľmi pekne vyzerá aj tá zadná kývka a nejak celý ten systém toho prepákovania. Radenie už je tu od Shimana XT-čko, sú tu Magura brzdy, sú to štvorpiestiky, radiálne ovládače. A čo je dôležité na tomto modeli je nový motor od Yamahy. Je to PV3, je to úplná novinka, ktorá vlastne ešte vo svete e-bikeov má v podstate tu na premiéru. Keď si všimnete, ten motor oproti týmto dvom je výrazne menší, je ľahší a má lepší výkon. Má krútiaci moment až 85 Nm, ktorý mi pomôže tomu jazdcovi. Rozmer kolies, čo mnohí budú riešiť, je 27,5, čo je pre mňa vynikajúco trafené. Tie 29-ky, vyskúšal som si, vravím, že nie som žiaden bicyklový úplný maniak, ale na tých 29-kách mne to nejako až tak úplne nesadlo, hlavne čo sa týka také agility a takého ovládania v nejakom tom teréne. Takže za mňa tie 27,5-ky sú nejakým možno kompromisom, a podľa mňa tam veľmi, veľmi dobre pasujú. Sú tu veľmi dobré široké pneumatiky, ktoré vlastne spojení s tým e-bikeom jednoducho fungujú veľmi dobre. Tá ovládacia jednotka na tomto bicykli oproti týmto dvom je oveľa jednoduchšia. To je spojenie s tým novým motorom, kým tam je displej, ktorý ukazuje rýchlosť a všetky možné údaje. Tu je veľmi jednoduchý malý modul, ktorý má iba ledky a vlastne ukazuje stav batérie a pomocou lediek, ktoré menia aj farbu, aj je to teda taký stĺpcový ukazovateľ, tak potom ten režim toho výkonu. Aj tu je režim automatiky, ktorý rovnako funguje veľmi dobre. Tu treba povedať, že v tom maximálnom výkone, tiež som to skúšal, častokrát v tej enduro jazde, v nejakých tých trailoch a tak, môže byť toho výkonu priveľa. Takže tam padne vhod proste tá automatika, že ak príde nečakaný kopec, tak ten bike to je schopný v tej automatike spozorovať a dať vám ten výkon, ktorý potrebujete. A naopak, keď idete zjazd niekde dole kopcom, potrebujete si prešlapnúť z tej zákrute, trošku si vytočiť z tej zákruty a zabrať, tak tam nemáte zbytočne ten vysoký výkon, lebo samozrejme meniť to za jazdy je podľa mňa otrava. Fungovalo to veľmi, veľmi dobre, tá automatika. Opakujem sa, ale aj na tomto bajku som jazdil 90% s tým. Akurát keď som sa pohral, že či si vyskúšam tie jednotlivé rozdiely. Tie rozdiely medzi tými režimami sú naozaj veľké. Je tam ešte špeciálny režim MTB, ktorý Yamaha dala zatiaľ iba do tohto modelu. Je to vyladené s nejakými profesionálnymi MTB jazdcami a presne je tam rozdiel v tej reakcii. Tento bike, musím povedať, že mi extrémne sadol aj po tej stránke ergonomie, vynikajúco hneď od prvého momentu, trailíky, zjazdíky a strašne som si to na ňom užíval, až tak strašne, že
sme si dávali niektoré skoky a na niektorých miestach sme sa otočili a to sa mi stalo potom trošku aj osudným, keďže som testoval trošku aj krešovacie schopnosti tohto bajku. Išli sme si prejsť taký dvojskok a potom v druhom skoku sa mi zdalo, že mám vlastne vynáša z trate a idem trafiť jeden strom a urobil som si taký frontflip neplánovaný. Všetko dobre dopadlo, pokračoval som v jazdení ďalej, aj bicykel to zvládol veľmi dobre. Tu sme sa bavili aj s chalanmi, že to bol možno trošku taký motorkársky inštinkt. Ešte ráno sme sa bavili o tom, že vlastne bicykel má opačné brzdy, ako máme na motorkách. A napríklad Vláďa z motorkáži CZ si dal tie brzdy prehodiť. Ja som vravel, že to nerobím, nemám to prehodené ani na mojom bicykli a že jednoducho som na to adaptovaný a som zvyknutý, že na bicykli mám túto zadnú brzdu, kým na motorke tu mám prednú a pravdepodobne možno v tej krízovej situácii som si siahol po spojke v úvodzovkách a vymačkol som kvázi spojku, čo znamenalo plnú prednú brzdu a potom do skoku ma to proste prehodilo. Dopadlo to teda dobre a mohli sme pokračovať ďalej aj ja. A napriek tomuto krešu som si vynikajúco, musím povedať, že keby to bolo možné, tak jazdím celý deň na more a užívam si neskutočne krásne trailikové cesty, zjazdíky a vďaka tomu e-bajku vynikajúco aj výjazdy hore kopcom, čo je úplne nový svet oproti tradičnému bicyklu. Takže za mňa neskutočne dobre trafený, podľa mňa pre amatéra, pre stredne skúseného jazdca na bicykloch vynikajúco trafený bicykel. Určite nejakí profici a lepší bicykloví jazdci by našli na ňom nejaké chybičky. Ja ho berem ako vynikajúco trafený. No a na záver spomeniem ešte Wabash, je to tento model. Pre mňa vlastne kategória, o ktorej som v podstate ani nevedel, že existuje. Je to vlastne kategória, ktorej hovorí gravel. Vychádza to kvázi z trekového bicykla s tým, že to má tieto barany ako cesták a má to širšie kolesá. Čiže dá sa s tým ísť práve nejaké šotolinové cestičky a dá sa s tým ísť teda po ceste. Pre mňa úplne, že prvá skúsenosť niečím takým, jazdili sme s tým po obede. Vyšli sme s tým na miesta, kde sa robilo fotenie aj s tým morom. Takže veľmi, čo sa týka toho terénu, naozaj sa aj s tým bicyklom dalo dostať na tie miesta a prejsť ich. Pre mňa najlepšie sa s tým bicyklom sa mi samozrejme jazdilo po ceste. Nemá tento bike žiadne odpruženie. Čo sa týka motora a tej výbavy, tak je to identické s týmto. Je tu ten motor TPV2, tá predchádzajúca generácia, aj s tou ovládacou jednotkou. Čo sa týka tohto typu jazdenia, neviem si celkom predstaviť, na čo je to dobré. Viem, že táto kategória teraz hodne narastá. Myslím si, že sú to ľudia, ktorí vlastne jazdia cestáky a majú radi ten posed na tom cestáku, ktorý samozrejme je veľmi dobrý proti vetru a veľmi dobrý na šlapanie a podanie výkonu. A zároveň chceli s tým cestákom sem tam vybehnúť aj niekde trochu po nejakej šotoline, dostať sa na nejaké miesta a trošku to spojiť aj s turistikou. Takže taký crossover zasa, taký mix medzi dvoma kategóriami, tak to asi vzniklo a je to hodne populárne. Keď ešte spomeniem, nie len veľkostne a výkonom je ten nový motor lepší, ale na tomto motore, čo sa týka obidvoch týchto bajkov, som spozoroval, je tam oveľa menej citlivé to dávkovanie toho výkonu. Napríklad, keď idete z voľnobehu do záberu, niekedy to tam cvakne, niekedy je tam taký lag väčší a dovtedy som si to všímal a bolo to bežné na rôznych iných bajkoch. Hlavne chcem povedať, že tam ten nový motor má takúto vec vychytanú a naozaj, keď človek presáda z jedného na druhého, tak si to všimne. Normálne by sa mu to teda asi nestalo. Takže za mňa zaujímavá skúsenosť, asi to nie je celkom bicykel, ktorý by som si kúpil. Absolvovali sme na ňom dlhšiu trasu ako na hociktorom z týchto. Absolvovali sme kopu šotoliniek, dá sa s tým trošku podriftovať, dá sa s tým odskočiť niečo a dá sa potom fajne aj pučiť, poviem, že na ceste je treba povedať, že všetky tie bicykle vlastne, čo sa týka tej pomoci, tej elektrickej, tak je len do 25 km za hodinu. Takže všetko nad to si vlastne oddrete furt za svoje a je tam fakt ten veľký level toho bicyklovania. Toľko teda odo mňa z tohto videa netradičného. Chcem veľmi pekne poďakovať Yamahe za to, že nás sem pozvala. Ja som bol sám prekvapený, keď tá pozvánka prišla. Teším sa, že vlastne sa snaží prinášať nový typ produktov aj pre motorkárov, že to postavila tak podľa ich kritérií alebo tak, ako si Yamaha myslí, že by mohli vlastne tieto tri modely zaujať
niektorých z motorkárov. Ak je to tak, určite sa nám choďte pozrieť. Yamaha to má nachystané tak, že bude mať viac ako 800 tzv. Experience and Test Center, kde sa budú dať tieto bajky aj vyskúšať. A ako so všetkým, v tomto prípade možno o to viac, keď možno nie ste fanúšikom bicykla, tak v prípade e-bajkov si myslím, že treba si to ísť vyskúšať a až potom si ten názor urobiť. Za mňa ako enduráka jednoznačne Moro vyhráva. To je vynikajúci bajk, ktorý si viem hneď predstaviť, že by som si ho rovno stadialto aj odniesol. A bajk ako tento zasa na každý deň a na nejaké vybavovačky pre mnohých ľudí, možno aj dojazd do práce s tou elektrikou, je to strašne pohodlná a rýchla teda jazda, kde sa zasa na druhej strane človek veľmi nenarobí a to dochádzanie na tie krátke vzdialenosti môže byť teda vynikajúce. A toto tu teda pre niekoho, kto fakt fandí takejto kategórii a sa v tomto nájde, alebo pre rôznych cestiakov. My tie cesty tiež máme v horšom stave častokrát, takže si myslím, že tento gravel by sa aj u nás teda uživil. Takže ešte raz ďakujem Yamahe za to, že ma sem pozvala na tento event a vďaka tomu aj vy si môžete pozrieť úplne netradičné video pre nás, pre motorkárov. No a ako vždycky ďakujem aj vám za to, že sledujete naše videá, že sledujete server Motorride.sk, náš YouTube kanál. Ak nemáte odber, tak si ho kliknite. Neustále pracujeme na nových článkoch a videách pre vás. Zo Španielska vás pozdravuje Avia, majte sa pekne. Čauko.